Tak zdravím a vítam ťa v GS Simulator. Dneska si ukážem, jak Ricardo zvláda naše pracovné podmienky. A hneď idem, ja ho idem radšej osloviť osobne, nech to zvládne, nech cítiť, že sa o neho zaujímam. Ricardo, platba, $56, Ricardo, list úkolu, postaraj sa o kasu. A idem, Ricardo. Všetko som namaloval, ak ste chceli. Sem som dal ružovú s modrými dvermi, sem som dal modrú s bielými rámy, aby to bolo nejaké kompromisné. Daj nakupujte, chlapci, bordel robiť treba, však ja upracem. Nesmú si stežovať na nepriedok. Ricardo, ideš na to. Ricardo, nakupujte, chlapci, všetko je zadarmo. Ale berú tie smeti vážne. Berú tak, kop do toho, poriadne musíš to kopať. Ale to vyzerá, to bude fronta, Ricardo. Jak to berú. Už to chádzajú veci, no. Ricardo. Ty si dneska. Veľmi zle na tom. Nevadí, Ricardo, dokáže svoj odhodlanie voči Mexiku in favor a Mexika. Neviem, čo si povedal, to bolo vôbec správne. Dobre, trošku tu upracujem, nech sa nesteže na bordel. Čo sa dá, vyniesiem? Oh. Dobre, došlo mi palivo. 11 zákazníkov pokladní, chudák Ricardo, dneska. To bude ťažká noc. Ja som vedel, že mi chodia okolo ráno. Ráno a konečne sme ich chytili. No, dlho neboli vo videjku, náš partybus. Upracujem. Dobre, smeti, výborne. Chlapci, len tak to ide, ide to, nech to ide. Ja idem do garáže zatiaľ. Aj tu mám bordel celkom. Kde je moje praktiky, že poriadok je na prvom mieste, ha? Sekundu. 11 zákazníkov palivo. O, v garáži, pardon. Čo chceš ty? Ujme na tejto strane povadiny. Dobre, toto sme aj tak dlho nerobili. Dúfam, že ja to aj zarobím. A ešte výmena oleja chceš. Ešte chceš výmenu oleja. Kde máš tu hovedin? Tu je. A to dám. Stačí, vždy púštim myšku hneď, ak som na zelenej. A mám vybavené. Toto. Tak sa mi to páči. Ďakujem vám pekne. Poďte zase. Dobre. Tu mám ešte trošku neporiadku. Dobre. Tak sa mi to páči. Peňaze idú. Nezávidím ti, kámo. Nezávidím ti. Smeti sú ešte OK. Dobre. Toto sa neoplatí zametať skôr. Chudák Ricardo. Není mi ho vôbec ľúto. Tam je ten partybus. Nedá sa okradnúť partybus. Ideme to skúsiť. Ideme skúsiť okradnúť partybus. No, všetko. To je škoda, no. Nedá sa. Ale to by bolo halus, keby sa dá. Ja som to posunul. Ja som to nechcel posunúť. Dúfam, že budete vedieť odparkovať. Ja vás trošku vysunem bokom. Zistil som, že toto je... Ja som... Ja to musím nejak opraviť, chlapci. Idete do toho. Nie, komplikuješ mi to, kámo. Dobre. Ešte trošku to posunieme, aby to vyzeralo tak. Dobre. Ja som to posral. Nezavadzajte mi, prosím. Nie. Už čakaj na svoj autobus. Oh, dobre. Dúfam, že to zvládnete, chlapci. Ja zvládnem pomôcť, nechcem, jak to skončí. Už sa mi začína trhať hra. To je zlé znamenie. Ale bolo povedané, že keď niečo pokazím, asi toto tlačítko, že? Toto. Hej.
Všechna auta zákazník, yes. Wow. Dobre. Akože... Wow. Môžem... Mám názov aspoň videa. UFO. I čo som doniesť? To je... Á, to je lepka, som si myslel, že mŕtvy chodlúb. Dobre, nevadí. No, dúfam, že všetko vykúpili. Tu tak, Ricardo. Dobre, dodávka. Produkty. Napoje. Dobre, svačinky nejaké ešte tam sú. Cigaretky nemáme. Toto nemáme vôbec. Noviny už tiež došli. Dúfam, to bude čo vyplatiť. O, klobúky, to chceme. Potom aj okuliare. Sranda. Ja vieš čo, ja si zoberiem pár klobúčikov. Takto, a koľko budem platiť? Objednal som. Výborné dodávka na ceste. Tak to má byť. A alkohol si objednal, ty trúbka? Nie, neobjednal si alkohol. Dobre, zákazník je tu. Wow, super. A toto postupu presne, lebo to vyzerá katastrofálne. Nevadí, vyrieším, vyrieším. A náš Ricardo ako tak zvládol dnešnú úlohu. Dobre. Nemal som čuknúť do toho party busu. Nevadí. Stane sa, naučili sme sa novú vec. Nie. Dobre, nevadí. Upracujem. Tak začíname na novo. Vynes to. Uhni. Jen to tam stále, no ne. Blbne. A to mi nevadí. Aha, to neviem zobrať inač. Dobre. Nemám, ja viem, robím na tom. Les al. OK, ja si chcem ešte kúpiť tie... prvky, police. Čo sme to chceli? Toto som chcel. Dobre, nevadí. Kam ťa dám? Kam ťa dám? Povedz mi, kam ťa dám. Pôjdeš takto. Tak sa mi to páči. A ideme na to. Ty čo robíš? Už idem kam? Už idem. Nie, to bude. Keď už som to poseral, to musím napraviť. Zákazník v garáži, tak to má byť. Liter som minul na veci. Dúfam, že sa mi to čoskoro vráti. No, aj keď silno pochybujem. Chcel som si kúpiť teraz ďalšie miesto parkovacie. No a čo už, no. Nič iné mi zostáva. Dobre, o chvíľku máme plné sklady. Výborne. Opakuj. Teraz keď ma vykradnú, to nerozdýcham. Za liter som nakúpil. Za liter. Natáčam túto hru, aj keď sa necítim najlepšie. Ale všetci chceme svoj fet. Všetci chceme views. A ja viem, že bez toto proste nejde. Bez toto proste nejde. Kámo, zarob aspoň na seba, Ricardo. Ja nechcem, aby si aspoň na seba zarobil. Rýchlo toto spravím. Poď. Presne tak. Ale už nedlho som nedostal Tringelt. Presne tak. Tak toto vyzerá. Cez deň. Vyzerá to podľa mňa super. Až na túto dielňu tá vyzerá trošku divne. Niečo ma odpudzuje na nej. Neviem čo. No ukáza sa mi zrkadlo. Koľko ich máme? Jedno. Tak už nemám zrkadka. Ani peniaze na ne. Dobre, čo si chcel ďalej koleso a ešte olej si chcela. Nevadí. Aj keď skáčeš. Vzdialuje sa od náša dodávka.
super pekne. Myslím, že Ricardo sa teraz vyleveloval celkom dobre. A ešte olej. Teraz to chytím do ruky. A jednoduché. Jednoduché. Musíme toto vylebliť. 115 dolarů, tak to má byť. Dobre. Dobre. To hneď rovno vyniesiem. Úplne za tú stranu sa mi šiel, ale to nevadí. Do komentárov napíšte, či sa vám páči naša... O, dobre, dobre, dobre. Zamestnanci. Daj konzervácii. Istú kolu. Zahaj konverzáciu. Platba. Výborne. Ricardo si oddychne. Ricardo si oddychne, hneď sa vám venujeme. Naši drahí zákazníci, hneď to bude. Niečo som chcel. Už viem, čo som chcel. Place, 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 place. Dobre, viac neviem. Place, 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 place. Dobre. Tak to má byť. Teraz dám place. Dobre. Tu nemám nič. Čo ma dosť sere. Place, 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 place. Tu dám. Ajaj, výborne. Aspoň niečo sa dá na niečom. Počkaj, toto som chcel. Place, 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 place. Čo, to jednu čiapku som len kúpil? To si robí srandu. No to je v keli toto. To som veľa nenakúpil, no. Som posral. O, zákazník úplný, idem na to. Nevadí. Tak ma bolia oči, vám vypadne svetnica asi. Ospravedlňujem sa, ak znem divne, ale som trošku zachrypnutý. Nikdy nechoďte v zime, keď je 5 stupňov vonku. Len v krátkom, OK, rada do života. Budete ho potrebovať. A nepíte toľko. To bolo dobré, 14 dolárov. Nie, ty neodchádzaj. Nemôže byť otevzeno. Ja, lebo som tu už jednoukol, pravda. Pravda, pravdúca. Dneska je krásny deň. Veru krásny, trošku si pozametáme. Zvýšime si výjus. 460 dolárov. Dobre. Čo som ďalšie chcel urobiť, bolo to, natankujem túto beštíl. Dúfam, že má palivo z minuleška. Mal by som mať. Má tá toľko paliva asi tak, jak ja. Nič. Tak idem ešte po jednu dávku. Všetko skontrolujem, či všetko... Skús zatrubiť aj po tebe. Tak zničil by som ťa to metlou. Zničil by som ťa to metlou. Vadí. Ešte raz si zaberem naftu. Aspoň s tupou poradcem. Výborne. Natankujem naš beštiu a môžem ísť na to. OK, kde si? Aha, tu. Tak sa mi to páči. Ten party bus nám celkom pomohol do questu, povedzme si na rovinu. Dobre. A ja teraz chcem. Sem. Tak, sa mi to páči. No mohol by si ísť rýchlejšie, lebo to palivo ti ide jak besne dole. No to je vkedy toto. Nevadí. Toto potrebujem vyčistiť. Môj milý. Zlatý. No poď. Dobre. Čo je? Prečo necúvaš? Haló? Ja som to zase rozbil. Nežartuj. Ale palivo mi ide dole. To nie je fér. Dobre. OK, vyriešené. Zachránila to naša metla. Ale prišiel som o palivo, čo ma dosť sere. Ale čo spravím? Nič. Svet sa nezrutí. Tvoja zákaznicu podvede v garáži. No, chvíľku počkáte, chlapci. Ja viem, že zákazník je na prvom mieste, ale takto by sa to nedokončilo. Potrebujeme sa sústrediť na to, že čo skoro budeme mať ďalšiu
Ďalšie parkovisko. Rovno dokončíme to druhé potom. No pekne, poď, to pôjde asi na dvakrát ešte. Dobre, a ešte raz to zobereme. Aj palivo vychádza. Tak sa mi to páči. Čo skoro to mám? Čo sa stane, keď to zaplním? Výborne. Jeden základný garáž, odpadky, smeti. Nie, to bude, kámo. Nie, nie, teraz nezastavuj, tie smeti sú veľmi dôležité. Ty si tak, ty sa jedá šoférovať. To mi všetko ničí. No, pekne, poď. A zastav. Tak sa mi to páči. A ideš. No, pekne, poď. Už idem všetkým a vyhoviem. Tak. A idem rýchlo. Speedrun. Čo vyriešim pre odpadky samozrejme, lebo za to nám padajú vody. Už nám klesajú, no. Kde sú tie odpadky? Tak. Ďalšia vec. Zákazník garáži. Nie, to bude. Potrebuje odišla. Dobre. A rýchlo to vyrieším. Nie. Dori ti. Posral som to. Ešte mi nezaplatila. No dobre. Tak sa ideme venovať našej pani. Tak čo chceš ty? Dobre. Veľmi jednoducho to vyrieším. Oooo, to nie je tak prosné. Jedna, ešte jedno koleso, že? Už ani tie nemám. Už mi došli. Už mi to celkom dochádza. Čo pokladná jedna základná? Tak však tam máme hentu. Či už nie? To je tiež druhá otázka. Presne tak, ja to hovorím. My sme proste jednotka, number one. Dobre, peňažky sa sypú. Dobre, ešte tu je. To vyniesiem. Ako správny zamestnanec vás musím držať v čistote a hygiene a bla. Ovadiny, nepodstatné. No Ricarda nikdy nebudeš mať. Čo hovorím teraz? Ricardo je proste number one. Škoda, že neviem pomalovať aj podlahu. Ešte to vyniesiem. A umieme záchody. Tak poď len pekne, záchody sú tu. O, to bolo rýchle. To bolo rýchle, čo poviem na rovinu. Dobre, zákazník paliva. My sme chceli kúpiť ďalšie miesto, rovno idem. Tu sú peniaze. Dodávka. Idem na to. Tak, čo... Čo je toto? Parkovisko. Mám 159 dolárov. Škoda, nevadí. Nevadí. Viac zákazníkov Pelikarda je viac lepších zákazníkov Pelikarda. Toto poznáte. Nejak to dlho nebolo čisto. Nemám žiadne produkty, no. Ja viem. Place. Výborne. Tak to má vyzerať, aspoň jedna polica. Dobre. Sa vráť. Daj sem. Place. Dobre. Dobre, pozrieme sa, čo je drahé. 77. A ja z toho nič nemám. Motor viole je lacný a toto je lacné. Veď. Toto nepotrebujem teraz. Zrkadlka potrebujem aspoň. Ešte jedno. A objednať. Je to na ceste, výborne. Zákazník garáži, určite mi chce zrkadka. Ak mi chce zrkadka, tak to resetujem, fakt. Kolesa nám došli. Dúfam, že bude chcieť kolesa. Dobre, to sa ešte dá. Ešte to nie je tak hrozné. Aspoň si myslím. Dobre, a ešte chceš jedno koleso, že? Dobre. Ešte budeme mať možno na jedného zákazníka a potom neviem, čo sa stane. Už nemám peniaze.
Inak povedané, jednoducho povedané, nemám peniaze. A mám to tam. Výborne, ja ďakujem. Ukáž sa, ja som tu tyčinku niekde videl, tu je. Tu je zákaznici upaliva. Idem na to. Už tam letím. Ideme tam. Áno, nemá začakámo. Ešte tebe natankujem. Dochádza nám palivo, máme necelých 100 litrov. Čo ma celkom nervózne. Ale nič, čo by sme nezvládli. My s Ricardom dokážeme. Tuto pumpu dotiahneme na vrchol. Kam len treba. No poď kámo, nemáš toho veľa, si myslím. Myslel som si. Tak, to je všetko. To bude stačiť. No nebude kámo, mne to nestačí. Ja trm obrovský pojem. Obrovský. No, natankované aut, potrebujeme 100 aut. Toto budeme aspoň 300 časti, písa Bohu. Boh je mi svedkom. A idem ďalej. Ja z tejto časti chceme 15 lajkov, inak nebude ďalšie video, jasné? 15, takže mi je jedno. Chcem ich tam a trošku ešte pozametám, aby to vyzeralo tak trošku v norme. Trošku, tak. A idem s svojím zákazníkom osobne. Jak sa hovorí. Mister, ja som majster. Hovorí majster. Výborn, $25. Ďalší majster. Väčšinou, keď je majster, tak v tom kufri býva je odmena. Dobre. To by som neuznal, akože, ale dobre. Hovorím. Vycpaný kojot. Uuu, to musíme vidieť. No poď, ja ťa dostajem. Ja ťa otvorím. To znamená divne. $10. Nie, trupo mňa, vieš čo, za to ti. Ideš trup, hneď si na rade. Hneď sa ti budem venovať, kámo. Za to sa ti hneď venujem. No poď. Tak, $6. No poď. Ty máš nejaké prekliaté, počúvaj toto auto. No, aspoň že už som prišiel tu, kde to asi je. Dobre, $12. Pani kľudne, zaparkujte. Auto vám postrážim. Výborne, už ho nestrážim. Takto sa zarábajú peniaze. Ani to nie ťažké. Mal som na to kvizno, som na to kašľal. No, trošku takto. Ešte trošku takto. Výborne. Ja stíham. Všetko som stihol. U zákazníku paliva idem na to. Idem natankovať. Ale máme zákazníka v garáži. Aj to bude. Výborne. Tak sa mi to páči. Ideme do garáže. Pokladňa 6. My ju tam nemáme, že? Zamestnanci. Ísť úkolov. Postaraj sa o kasu. Zahaj konverzáciu. Platba. Výborne, tak aby bola ready. Tak sa mi to páči. Len pekne bojujte. Máte čas, chlapci, vás na 7. Táto zvládne, keď už si tak veľa pýta. Bude to musieť striedať, lebo ja sa zblázním. Mám sklička, som chcel doplniť. Až dve. Čo chceš? Dve kolesa. Ďalší zákazník končí, si myslím, môj názor. Dobre, ideme ďalej. No ja to takto nebudem kupovať, to sa mi absolútne neoplatí. No ale sú aj zlé dni. A pojičiavať si nebudem, to radšej pomaličky, poctivo našetríme. Takto to má vyzerať, takto to má byť, takto to bude. Konec diskusie. Tak. Ja hovorím tiež, že super. Ale kebyže dáš Tringelt, bolo by tá bomba. Dobre, dochádza nám palivo, čo je ďalšia zlá správa. Idem sa venovať zákazníkom znovu, pretože zákazník je na prvom mieste. Dobre, poď.
Jeme, zvládneme to spolu. Výborne, si šikovná. Och, chcem ísť pozrieť toľko je tá. Lepka, to sme mali. To sú také pekné veci, to chceme. To chcem. Tam si ho dám. Dám si takto pri pokladňu. Aby videl, že... Počkaj. Dáme ti teda rovno. Tak. Zatrpkeli. Tento mi zavadzala, tá špina mi zavadzala. Nevadí, kámo. Napravím túto situáciu. Tak, toto spravím. Tak. Výborne. A ešte to bol ten vták. Sova. Tu môžem niekde plesnúť, že? To by som mal ideálne za náš. Dobre, tak to vyrieším. Uf. Ty pôjdeš niekde inde. Teba plesnem sem. Tak. Sovu dáme tam. Trošku aj perábky treba. Tak sa mi to páči. Pozor na nás. My sme gang zvierat. Banán, ten mi načo. Nevadí. Už chodia správy. To je bordel. Ja by som to lepku predal, čo vyhodili. Fakt, predal by som ju. Niečo by mi nezáležalo viac ako na tom predaji. Dobre, ten pes mi zavádza. To je problém. Tak ho posunem trošku doprečie. Ten pes tam proste bude, len ho posunem doprečie. Takto. Prejdem? Neprejdem. Toto musím vyriešiť, túto situáciu. Až prejdem? Neprejdem. Pes. Tak poje sem. Vyriešený problém. Pani, vy mi zavádzate. To si robí sa nám do Denis. Teraz. Som ho počul. No ani sa nedostaneš cezo mňa, kámo. Neprejdeš. Ak bude treba, hodím po tebe flašku. Máš šťastie, parchant. O, dobre, pardon, ospravedlňujem sa. Presne tak, ďakujem. Tringelty dávajte, prosím. A idem do garáže. Čo to bude? Prosím, len niekde dve kolesa, alebo svetla. To vyrieším, tento problém. Ale to s tým asi už nie. A ďalej som skončil, by som povedal. Je to drahé, to kúpať nebudem. Počká si tu pani. Aspoň podľa mňa. Nevyčarujem nikde zrkadielko. Dve. Mám presne dve. Tak to ti tam len tak naplujem. Všetko ma svrbí, je mi zle, necítim sa, žalúdok som si tak zničil, že nechcem aj teplú stravu. Dobre. Len pekne poď. Výborne, plesni to tam. Tak sa mi to páči. Zarobili sme veľké peniaze, už máme liter. Ajže, prečo som myslel, že som dostal lagy? Už asi viem, no. Prečo ste... Ten pes je problémový. Až 5 zákazy tam boli zase ty. Kámo, kam ťa dám, aby si bolo, aby s tebou bolo OK. Ja ťa chcem niekde dať, ale... Nič nemi zostáva, kamarát. Dúfam, že tu nebudeš robiť problém. Ja viem, že má stražiť ľudí, ale nie oné. Zastavovať mi ich ceste. To vyniesiem. Ale až po burke asi ich dobre zakazujú.
Dlužím ti. Dobré, dobré. Ještě jeden zákazník paliva. Ano, ještě jeden. Je to silno byl vykrádat, proč to nerobím? Tak, stav paliva nízky. Objednáme. Ricardo, postaraj se o zákazníků. Dobrá, 1,9, zoberem si 200. Objednám 200. Teraz, čo jsme to chceli? Jaj, objednávky, produkty. No, toto je lacné. 10 úplně stačí, motorový olej máme. Máme, zrkatka. Toto je ostatný problém. Ale není to až tak drahé, 60 dolárov. Kaž ceny. No. A podaná cena je 90. 1, 2, 3, 4, 5. Trošku prerobím na tom a tuto, toto aj neviem koľko je predajná cena, 110, to by som zarobil 20 dolárov na tom. You're amazing. Takto. Myslím, že tu je schopné, a ešte tu dám nejaké 5 baterií. Motorový olej. Jež 5. Dobre, koľko budem platiť? Žiadne batérie. Tisícku. Výborne. Som zas tam, kde som skončil. Na nule. Na krásnej, biednej nule. Čo to robím? Musím zastaviť. Dúfam, že sa video páčilo. Nezabudnite odber, koment a like. A uvidíme sa v ďalšej časti. Majte sa pekne a nazdar.